Lekcia 349. Dnes dovolím, aby sa mňa Kristov pohľad na všetko hľadel. Nič nesúdil, ale namiesto toho všetkému daroval zázrak lásky. A tak oslobodím všetko, čo vidím a dám tomu slobodu, ktorú hľadám. Riadím sa tak zákonom lásky a dávam, čo chcem sám nájsť a mať. Bude mi to dané, lebo som si to zvolil ako dar, ktorý chcem darovať. Otče, tvoje dary sú moje. Každý dar, ktorý príjmem, mi dáva zázrak, aby som ho zdieľal. Skrz to, že dávam, ako chcem sám prijímať, si uvedomujem, že mi patria tvoje uzdravujúce zázraky. Náš Otec vie, aké sú naše potreby. Dáva nám milosť, aby sme ich všetky uspokojili. Dôverujeme mu, že nám pošle zázraky, aby požehnali svetu a uzdravili naše mysle pri našom návrate k nemu. Dnes dovolím, aby za mňa Kristov pohľad na všetko hľadel. Nič nesúdil, ale namiesto toho všetkému daroval zázrak lásky. A tak oslobodím všetko, čo vidím. A dám tomu slobodu, ktorú hľadám. Riadím sa tak zákonom lásky. A dávam, čo chcem sám nájsť a mať. Bude mi to dané, lebo som si to zvolil ako dar, ktorý chcem darovať. Otče, tvoje dary sú moje. Každý dar, ktorý príjmem, mi dáva zázrak, aby som ho zdieľal. Skrz to, že dávam, ako chcem sám prijímať, si uvedomujem, že mi patria tvoje uzdravujúce zázraky. Náš Otec vie, aké sú naše potreby. Dáva nám milosť, aby sme ich všetky uspokojili.
že nám pošle zázraky, aby poženali svetu a uzdravili naše mysle pri našom návrate k nemu. Dnes dovolím, aby za mňa Kristov pohľad na všetko hľadiel, nič nesúdil, ale namiesto toho všetkému daroval zázrak lásky. Dnes dovolím, aby za mňa Kristov pohľad na všetko hľadiel, nič nesúdil, ale namiesto toho všetkému daroval zázrak lásky. Konec lekcie 340.